Každé zranenie je stres pre organizmus, prejavuje sa to vlastne obvykle na hmotnosti. Ja keď si dobre pamätám, tak ty si tesne predtým, ako si sa zranil, tak si dal informáciu o svojej hmotnosti, že sa pohybuje okolo 100 kg, je to tak? Hej, hej, ešte deň na to vlastne som... Stalo sa mi to v stredu večer. Vo štvrtok ráno som si ešte strel takú rozlúčkovú fotku mojej formy, že ak to vyzerá, a vtedy nalačno, úplne nalačno, lebo som spal dlho, v podstate nespal som, ale ležal som dlho a som mal presne 100 kg ráno nalačno. Mm-hmm. Keď sa na seba pozrieš teraz, alebo keď sa postavíš na váhu, koľko si schudol po zranení? Poviem ti pravdu, nevážim sa radšej. Viem, že to pôjde dolu, lebo ja som bol rozbehnutý. Cvičil som dvojfázovo kardio, dvojfázovo ťažké silové tréningy a zrazu nula. Takže nechcem sa zbytočne nejako stresovať týmto. Zaregistroval som aj to, že napriek tomu zraneniu sa chceš vrátiť naspäť do súťažnej kulturistiky. Aká je prognóza pre zrať? No, mojím snom... Bol ten Arnold Classic, no škoda, že 3 týždne predtým sa mi toto stalo. Tak ale stále je to tým môjim snom, tak ono teraz je podľa nových pravidiel nominácia v podstate majstrovstva Slovenska. A majstrovstva Slovenska bude aj na jarné súťaže, takže táto jar absolútne nepripadá do úvahy skrz to zranenie. Tak sa plánujem dať poriadne dokopy, nič nepodceniť, čo sa týka rekonvalescencie, a skúsiť sa poriadne pripraviť až na jar 2016. Prísť čo najlepší, nominovať sa. Chcem proste ísť na to Arnolda, tak sa chcem nominovať, byť v tej top trojke, a na jeseň chcel by som ísť do toho Španielska na to Arnolda určite. Mm-hmm. To zranenie zaregistroval ako prvý Jakub, syn. Vlastne on sa ma hneď pýtal na to, že či si už mal vyplatený hotel, či si mal už vyplatenú letenku. Potom sa ma aj pýtal na to, že napriek tomu zraneniu, či príde sa aspoň pozrieť na Arnold Classic. Takže prídeš alebo neprídeš? Neprídem. Mám zaplatené letenky, tie mi asi prepadnú. Stále ponúkam na internete za lacno, ale... V podstate mal som zabukovaný hotel, no apartman, a len tam bolo bezplatné zrušenie, za to by som musel ďalšie peniaze zaplatiť. A keďže som myslel, že pôjdem aj na tú operáciu, ktorú by som si hradil sám, tak som to všetko porušil. Ten hotel som zrušil, rezerváciu. V podstate radšej prídem o niekoľko stovák eur za letenky, ako ešte ďalšie peniaze, kde si zháňať na ubytovanie, na cestu a ešte aj na vstupenky. Rád by som tam šiel, ale bohužiaľ. Rozumiem. Je to športová tragédia kvôli tomu, že ak sleduješ Islavs, ja v každom rozhovore hovorím, že držím tým klacom prsty, nech sa nezrania, z toho dôvodu, že to zranenie vyradí súťažiaceho bez ohľadu na to, že v akom období prípravy je na pomerne dlhú dobu. Bolo by však dobre povedať, ako dlho si sa pripravoval na túto súťaž a kto ti s prípravou pomohol? No, v podstate dietoval som už od Vianoc. Je pravda, že som šiel zľahka dietu. A úplne sa mi to osvedčilo, lebo tá únava prichádzala až teraz niekedy. Čo inokedy mávam únavu už 2 mesiace pred súťažou, keď musím rýchlo páliť. Takže toto sa mi ľúbilo, toto sa mi osvedčilo. Dokonca som na hmotnosti nestracal vôbec, ale hmotnosť som si od tých Vianoc držal. Takže tak, no kto mi v príprave pomáhal? V podstate, čo sa týka rozpisov a tak to som si všetko riešil sám. Viem, že ako chodil som na reprezentačné zrazy, na kontroly formy, tam mi povedali, že čo treba zlepšiť samozrejme a čo treba prestať cvičiť alebo tak, lebo napríklad raz, keď som prišiel na kontrolu formy, tak som práve vtedy mal
už ani netuším, aký tréning, ale viem, že mi vybehli troška trapézy a už to nerobilo dobrotu skrz ramien a tak, takže tam mi povedali, že aby som už trapézy necvičil a treba sa zamerať na iné partie. Poslednú dobu, čo som aj zaňal na internete, v podstate na Facebooku som dal také echo, že budem, buď si musím požičať na to Arnold Classic, alebo či by sa niekto nenašiel, kto by mi nejako jednorazovo pomohol, tak našli sa teda, ale nechcú byť menovaní, lebo sú to v podstate súkromné osoby, nie sú to ani firmy, takže nechcú byť prezentovaní. Ono v podstate aj 100 eur mi pomôže, takže ja som im za to vďačný, lebo v podstate tak či tak by ma to Španielsko vyšlo draho, takže tak. Peťo, rozumiem, v podstate ja sa vrátim do takej blízkej minulosti. Majočanbal si riešil prípravu na prodebut, prišiel o sponzora, stalo to takisto peniaze. Nebyť ľudí, ktorí mu pomohli, v podstate nejaký blízky nebol by tam, kde bol. To znamená, všetko je to o tých peniazoch a je skvelé, ak kohokoľvek z našich športov, ktokoľvek podporí, oceňujem to. Peťo, ďakujem pekne za rozhovor. Končíme smutný, neveselý. Ja verím, že zdravotne sa dáš do poriadku. Ja verím, že to zranenie nebude nejaké veľmi ťažké. To znamená, že tá rekonvalescencia prebehne bez problémov. Ten sval sa zahojí, nebude vidno to nejaké rozsiahle poškodenie. Vráti sa naspäť do súťažnej kulturistiky a sa budem tešiť na rok 2016 a na tvoj návrat na súťažné pódium. Prajem všetko dobré, nech sa to lieči a nech sa to nekomplikuje. Ja ti ďakujem veľmi pekne a ja tomu verím, že sa to poriadne zrastie, že to bude poriadne a že ešte určite niečo spravím formu dobrú. Ďakujem ti ešte raz.